Doslova podujatím roka býva v Mestskom kultúrnom stredisku v Liptovskom Hrádku súťaž Miss študentka Liptova. O kreslo najkrajšej študentky sa uchádzalo tohto roku 12 finalistiek. Študentiek stredných škôl z Liptovského Mikuláša a Liptovského Hrádku. Do posledného miestečka zaplnené hľadisko zabával svojimi vstupmi moderátor Štefan Skrúcaný, ktorý neostal nič dlžný svojej povesti skúseného a vtipného zabávača. V bohatom sprievodnom programe sa v sólových aj v skupinových choreografiách predstavili dievčatá z tanečného klubu Jessie Vavrišovo. Duch orientu doniesli na pódium členky Liptovského tanečného centra z Liptovského Mikuláša. Až neuveriteľne precízne naštudovali finalistky súťaže choreografiu Latino sršiacu španielským temperamentom. Titul Miss Sympatia na súťaži Miss študentka Liptova 2006 získala súťažiaca číslo 5 Kristýna Urinová. Kristýna Urinová. Celkom sú ceny pre Miss Sympatia pripravené v hodnote 40 000 slovenských korún. Gratulujeme. Titul druhej Miss Service študentky Liptova rok 2006 získala súťažiaca číslo 10 Veronika Brtnová. Titul prvej Vice-Miss študentky Liptova rok 2006 získala súťažiaca číslo 6 Zuzana Jurečková. Titul Miss študentka Liptova rok 2006 získala súťažiaca číslo 11. Ceny pripravené pre víťazku tejto súťaže sú v hodnote 140 000 slovenských korún. Gratulujeme. Tréma opadla? Ani nejaká veľká nebola, ale opadla trošku. Aké máš také bezprostredné pocity po súťaži? Ani si to neuvedomujem ešte. Prečo si myslíš, že si práve ty zvíťazila? Neviem, možno preto, že som sa nejak nepredvádzala, bola som prirodzená. Možno asi preto. Aké máte pocity z víťazstva vašej dcery? Zmiešaný, ostal som prekvapený, čo mám doma. Myslíte si, že bude v takejto sfére pokračovať aj ďalej? Myslím si, že asi moc nie. Chcela by byť fotomodelka, to viem, ale asi to štúdium je u nej prvoradé. Tento rok bol istým spôsobom výnimočný, pretože neprihlásilo sa ani 20 dievčat. Predtým sme mali na castingoch 30-40 dievčat. Neviem, z akého dôvodu tomu tohto roku bolo tak, ale zase možno, že nižší počet sme dokázali nahradiť kvalitou. Dievčatá boli nesmierne vyrovnané, nesmierne učenlivé a musím povedať, že z tanečného choreografického hľadiska sme ešte taký vynikajúci materiál vo finále nemali. Podľa akých kritérií ste teda vyberali týchto 12 finalistiek? Súťaž sa nazýva Miss študentka a skutočne je o študentkách. Nie je o fyzickej kráse, ale predovšetkým o tom, ako sa dievčatá dokážu predať, aké majú istým spôsobom psychično, duševno a na tomto sme aj stavali. Boli tam 15-ročné dievčatá, ktoré dokázali komunikovať úplne normálnym spôsobom na úrovni dospelých ľudí. Samozrejme tie, ktoré sú o 2-3 roky staršie, na tých poznať už trošičku posun. Kto pripravoval túto nádhernú choreografiu celú? No, súťaž sme pripravovali asi, dá sa povedať, 3-4 mesiace. Začali sme niekedy začiatkom septembra práve výberovými castingami. Pokiaľ sa týka choreografií jednotlivých finalistiek, všetky pripravila riaditeľka súkromnej základnej umeleckej školy v Liptovskom Hrádku, magistra umenia Eva Ohraďanová. Aké vystúpenia spestrili celý program Miss študentka? Aj v tomto prípade my kladieme dôraz na domáce zdroje, pretože jednak chceme dať šancu aj v takýchto reprezentatívnych podujatiach vystúpiť domácim účinkujúcim. Na druhej strane sme presvedčení, že to, čo ponúkame divákovi ako sprievodný program počas napríklad takejto súťaže, má vynikajúcu špičkovú kvalitu. Možno niektorí povedia, že tanečný klub Jessie, ale Jessie patrí k najlepším disciplíne show dance na Slovensku a tie choreografie, ktoré pripravujú, ktoré
ktorými sa prezentujú, skutočne sú prinajmenšom na úrovni choreografií dievčat. Liptovské tanečné centrum podobne, samozrejme, no a spev, ktorý sme napríklad dnes počuli, Táňa Bartošová, takisto aj ona patrí medzi domáce zdroje a myslím si, že aj v budúcnosti budeme kráčať touto cestou. Podľa reakcií divákov si myslím, že táto tohtoročná súťaž, respektíve finále Miss študentka Liptova 2006 mala veľmi vysokú úroveň i z hľadiska choreografie, i z hľadiska prezentácie dievčat. Ak by som to mal porovnávať postupne, myslím si, sa nám darí úroveň zvyšovať. Je prinajmenšom na tej úrovni, ako bola lanská alebo predlanská súťaž. Osobne si myslím, že sa nám podarilo urobiť tohto roku, ale najkvalitnejšiu súťaž histórii. Nehovorím tým, že tie predchádzajúce súťaže boli zlé. Boli veľmi dobré, ale tohto roku sa nám podarilo dostať úroveň súťaže skutočne veľmi vysoko.